Krásny večer vám prajem. Znova je tu utorok a teraz som sa rozhodla urobiť niečo, čo môžete tvoriť aj s deťmi, s malými deťmi. A sú to už vianočné dekorácie. Čo si budeme hovoriť, Vianoce sa blížia, takže urobíme si takýto stromček a ešte sánky. Tie uvidíte vo videu. Poďme sa na to spolu pozrieť. Zoberte si snehovú pastu, takto si ju premiešajte, ak vám trošička zhusne, tak si dajte do nej troška vody a takto si ju naneste trebárs takto na stromček. Keď budete mať kometu alebo niečo iné v tvare, ako teda vo vianočnom tvare, tak takisto si to môžete takto upraviť. Stačí to takto naniesť štecom okolo dierky, aby sa stromček dal zavesiť. Ešte takto sa dá chytiť vrchu od spodu a pretrieť aj tieto kraje, že je nasnežené na tom stromčeku. No. A znova ten vrch. Alebo si natrite len tie okraje. Aj tak sa to dá. Takže tento stromček prvý je hotový. Teraz sánky. Tiež natriem ten vrch. Takto spodok. Lyža je od snehu. A veľmi jednoduché dekorácie k Vianociam do pohľadníc na stôl, na stromček. Máme časti mašlička. Tak to stačí zobrať na prsty. Potiahnuť. No, otoč sa. Dobre. Mašlička je hotová. Stromček nám už zaschol. Stačí si zobrať takto távnu pištoľ, ktorá už má roztopený ten vosk. A mašličku si prilepte. Môžete skrátiť potom tieto šnúrky alebo túto mašličku a dajte si na zadnú stranu távnou pištoľou znova to lepidlo a pritlačte štipec. Takto sa to dá zapnúť na zelený konár trebárs. Alebo ako aj do kvetináčov, aj na kvetináč, na hrany niečoho. Stromček je hotový a sánky tie môžete zavesiť buď takto na stromček alebo aj cez túto dierku, ktorá tu vznikla. A zavesiť na stromček. Veselé tvorenie vám prajem. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho dole like, napíšte komentár alebo video zdieľajte.
Niekedy mi píšete, alebo častejšie mi píšete komentáre na Facebooku. Veľmi pekne vám za ne ďakujem. Takisto ocením a budem veľmi rada, keď ich napíšete aj sem dole pod video. Potom sa viac ľudí dozvie a viac ľudí tie videá bude vidieť. Ďakujem veľmi pekne. Ak ešte nie ste prihlásení k odberom, prihláste sa teraz a ja vám každý útorok pošlem nové návodové video. Do pletenia.